pôjdeme pozrieť na novinky v oblasti dopravy a z lodnej sa presunieme na motocykle. Aťka, krásne dobré ráno. Dobré ránko, pozdravujem vás. Pozrite, akú som si našla. Táto oranžová sa mi veľmi páči, lebo však ja to vnímam ako žena, ale viac sa dozviete o motorkách všakovakého druhu práve tu na výstave Motocykel. Ak máte radi slobodu, rýchlu jazdu, vietor vo vlasoch, tak sa určite oplatí prísť do Incheby už od dnes až do nedele a viac už vie Aťka Mištalová, hovorkyňa. Dobré ránko. Dobré ránko. Presne ako hovoríš, od dnes až do nedele si môžu všetci motonadšenci prísť vyberať z ponuky motoriek všetkých druhov, rôzne skútre, menšie, väčšie motorky, trojkolky aj štvorkolky. A vyslovene, že premiérovo kompletne zastúpené sú všetky značky, ktoré sa predávajú u nás na trhu, takže tá ponuka je široká. Takmer na každej expozícii máme nejakú slovenskú premiéru, máme tu rôzne unikáty v hodnote niekoľko desiatok tisíc eur, či rôzne repliky, ako aj motorky našich známych reprezentantov. Ako je to so sprievodným programom? Čo tu čaká účastníkov? Aj tento rok si môžu prísť tí, ktorí si chcú vyskúšať nejakú motorku, tak testovať skútre, minibajky, ale premiérovo prvýkrát aj veľké motorky. A tí, ktorí nechcú nič testovať, iba sa chcú pozerať, tak pripravené sú kaskadérske show, takisto 8. ročník súťaže v stavbách a prestavbách motocyklov Customs of Slovakia, či napríklad taká taterská výstava. A nám už tu teraz ide motorka a mňa veľmi prekvapuje, že absolútne nehučí. Krásne dobré ránko. Ako je to možné, že ste neprišli s takým obrovským hlukom, celý zadimený a tuto ešte nejaký popol alebo zasmradený, lebo toto bolo veľmi ako také bicykloidné, by som povedala. Dobré ránko. Dobré ránko. Takže prečo to nebol hluk je úplne z jednoduchého dôvodu, pretože stojíme pri plne elektrickej motorke, ktorá nemá žiadne emisie, nemá hluk, nemá žiadny zápach a tvári sa a chová sa úplne ako klasická športová motorka v tejto kategórii. Na čo je určená táto motorka? Prioritne na jazdu v teréne, v ťažkom teréne, na športový zážitok, čiže je homologovaná aj pre cestnú premávku, čiže môžete si udať tzv. Na značky, viete na tom dochádzať do práce, ale určite je prioritné určenie čisto terén a zábava. No aby sme si to mohli porovnať, tak tuto máme tú klasickú motorku a aby sme počuli ten zvuk, že ako to znie, keď je to naozaj, nie je to elektromotorka. Myslím, že toto je motorka Štefana Svitka, na ktorej jazdil na Dakare, tak poďme si to trošku zahúčať, lebo predpokladám, že práve motorkári majú tento zvuk radi. Pekné ráno. To je zvuk. Vieš, ale keď počuješ takýto zvuk, ty ako šofér automaticky vieš, že tam trošku... je motorka. Áno, ale zase aj ekologicky sa dá už jazdiť na motorke.